Team Krupina Warriors. A konkrétne v zložení Rehák, Ľupták, Gregán. Ľupták, on je z Krupiny, takže on nemôže byť Ľupták, on musí byť Ľupták. Takže Ľupták. Druhé miesto si vytriblovali a vyhádzali tým s názvom Ninja Kombinačky, vložení Penko, Korčok, Počka. Gratulujeme, máme potlesky na mieste. A víťazom tohto ročného streetballu v rámci Dní sídliska sa stalo tým Prívidzer, zložený Konopka, Gajdoš, Šťastný a samozrejme organizátor a hlásateľ Vlašťan. Nie, nebolo to zmanipulované. Gratulujeme. Budú sa prepočítavať body. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zúčastnili, ďakujeme divákom, hráčom. Dúfam, že sa o rok stretneme v hojnejšom počte, čo sa nám vyšlo. Takže prajem ešte pekný zvyšok sobotnejšieho dňa.